S nadchádzajúcimi prázdninami idú ruka v ruke i rôzne zaujímavé aktivity a práve o nich bude reč i v nasledujúcich minútach. Dni plné zábavy majú možnosť prežiť deti, ktoré sa zúčastnia prímestských táborov Centra voľného času. Tie táto výchovno-vzdelávacia inštitúcia plánuje zorganizovať počas prvých júlových dní. S Centrom voľného času majú deti možnosť zažiť plnohodnotne strávený čas nielen počas školského roka, ale i cez letné prázdniny, kedy sa organizujú prímestské tábory. Prímestský tábor je tábor, ktorý zaujme deti na celý deň. Čiže rodičia nám ráno deti dovedú a popoludní si pre ne prídu. Každý deň máme pripravený nejaký program. Prvý turnus je naplánovaný na 4. až 8. júla a druhý tábor sa uskutoční v dňoch od 11. do 15. júla. Program je veľmi pestrý. Navštívime zoologickú záhradu Lešná, Bibianu Bratislava, Kingshaus v Bratislave, Bojnu, Rogoňovský ranč, aby deti niečo videli, aby vycestovali. Napríklad tam bude aj vrátna a chleb, bude tam Orloj, Stará Bystrica v programe tiež. Čiže každý deň ten program nebude spojený len s tým, že niekde vyjdeme, ale deťom vysvetľujeme, povieme niečo o histórii, prečo sme práve tam a čo sa tam nachádza. Prímestské tábory sa tešia u detí veľkej obľúbe. Prednosť však majú deti, ktoré navštevujú Centrum voľného času. Celý rok sa zúčastňujú na všetkých našich aktivitách, akciách, takže samozrejme ju prednostňujeme. Pokiaľ sú voľné miesta, môžu sa zúčastniť aj iné deti. O tieto tábory je veľmi, veľmi veľký záujem. Rodičia nám hovoria po skončení každého dňa, že dieťaťu sa ústa nezavrú, že stále hovorí, ako tam bolo dobre, ako tam bolo príjemne. Čiže naozaj sa deti tešia a prihlasujú sa do týchto táborov. Centrum voľného času tak už nejaký ten rok nemalo mieru prispieva k bohatým letným prázdninám plných krásnych zážitkov, nových priateľstiev a predovšetkým detskej radosti. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.